Takže čau, ja som Sára. Ja som Katka. A ideme dneska natočiť 1, 2, 3, tak. Tu sme si pripravili otázky, odpovede a tresty. A môžeme začať. Akú farbu mám najradšej? Raz, dva, tri. Žltá! Ideš. Kedy budem mať meniny? Raz, dva, tri. 25. november. Dobrá je. Aké jedlo nemám rada? Raz. Nie, počkaj. Nie, toto nie. Mám radšej zimu alebo leto? Raz, dva, tri. Leto! Kokos, to si jak vedela? Idem ja. Ako sa mám uloženú v mobile? Raz, dva, tri. Sára Matrová. Kamoška. Fakt? Áno, Sára najkamoška. Dobre, ideš. Mi dáš Trest. Skoč 5-krát a povedz 2-krát ulica, budica, udica. Ale to, keď budeš skákať, tak to vtedy budeš musieť hovoriť. Aha. Ulica, budica, udica. Ulica, budica, fulica. Udica. Ulica, budica, fudica. Ulica, Aha. budica, fudica. Takže ulica, budica, udica. Ulica, budica, ulica. Udica. Dobre. Akú sladkosť mám najradšej? Raz, dva, tri. Cukriky. Bueno. Ty môžeš, neskúsim škoda. Dobre, takže trest. Otrhni ihličie a požuj ho. Fuj, dobre, ja idem na to. A ja idem. A máme tu... Ja som si už prichystala pre istotu cukre 2. Nevieme, ako chutí ihličie. Hej, takže pre istotu. Ak bude dobre, no tak si to nedáme. Počkaj. Ale vždycky istota je istota. Ty kokos. Takže môžeme ísť na to? 3, 4. Počkaj, Ja už musím vracať. Nie, ticho. Nikdy neskúšajte žrať ihličie. Ale nie, vyskúšajte to super. Je, tak ma nepesto sa. Ahoj, to máš ihličie. Fuj. Všetky cukre. Takže týmto by sme naše video skončili.